hardcore mod. No hard mode. Takže mám až 2 kursy na jednu časť. Random jumpscare plus explode on stop. Oh hell no. To je dosť hrozné kombo. Takže nejdím. Fate chain? Nie, toto je to najhoršie. A nič k tomu? OK, fiu. Nedostal som nič k tomu. Kapi, Bark. Neuberaj si damage, ona tam iba campy, takže som v pohode. Čo ti šibe, ja som si to typol. Čo ti dáva OK, to vtip, lebo ja už som to teraz hral. Toto je podľa mňa najlepšie kombo, ktoré vieš dostať. Že toto ti reálne nič nespraví. Musím sa prestať hýbať, aby som videl. Typky na dole. Ja som to dal, ani som nič nevidel. Toto nedám. Nie! Plus blind movements, toto je veľmi hrozné kombo. To je asi to najhoršie kombo zatiaľ. Invisible plus inverted controls, oh hell no. Toto je tiež veľmi zlé. Nejdem sám seba, kde som? Sa bojím, že vypadnem z mapy, lebo seba nevidím! Freak. Snoopy, prosím, Snoopy, prosím, neumieraj. Snoopy. Ty si gay. Takže ak jemu sa ubere damage, no tak aj mne. No tak to nie je super. Ide ďalšie. Blackout plus tiny body. OK, toto je dosť easy. Speedrun! Dang it. Oh dang it, and prosím. Teraz netejkuj damage, OK, chápeš? Považ sa si ubrať nejaký damage. Ty si zo mňa robíš to isté kombo, čo predtým. Ono je také zlé. Ty vôbec nejdeš cez ten brainrot. Tiny body plus inverted controls. OK, toto není také zlé. Toto je vlastne iba blind movement, lebo tá fog moc nič nerobí. Dang it! Tento blind movement. Sniper plus random animal.
Takže ak sa prestanem hýbať, no tak mňa snajpne. Vidíš, napríklad teraz. Neprestávam sa hýbať, nepotrebuješ sa prestať hýbať. Dang it. Fog plus tiny body, jasne. Dobre. Poďme. Toto není až také zlé, takže toto dáme. Toto random freeze bude také zlé. Ja už aj odfríznem. Ja som zaseknutý, super. Hej, stále som zase, ok, ja som sa nejak bugol. Dobre, už som sa opravil. Kamo, vážne. Vieš, že keď ty umrieš, no tak aj ja? Jasné. Jaké pekné kombo. To je také veľmi stresujúce kombo. Dobre, chill bro. Jaj, tak nechill bro. Freak. Nie, opováž sa. Okej, robíme speedrun, ľudia, speedrun. Ináč je tam ešte chaos a impossible, takže aj na impossible aj chaos. No neviem, či to bolo impossible, ale bolo tam ešte chaos a neviem čo. Asi impossible. Pláne to bude, že všetky veci naraz. To by bolo, vieš, jak zle. Hlavne blind movement plus bomba, ak stojíš, no tak to je podľa mňa nemožné.